31. januára v Slovenskej základnej škole po odovzdaní polročného výpisu klasifikácie prospechu sa konalo viac programov. Kolektív pedagógov a rodičov základnej školy zorganizoval tradičné športovo-branné dopoludnie v športovej hale. 4 družstvá s vervou súťažili v behu vo vreci, preťahovaní lanom a iných súťažiach. Všetky družstvá si pritom rozdielovali získané sladké odmeny. V tvrdých bojoch sa prejavila spolupatričnosť a vzájomná pomoc starších spolužiakov tým najmladším a potom sa spoločne tešili zo spoločného výsledku. Po zahraní si badmintonu a na konci turnaja 3 družstiev vo futbale sa žiaci s prítomnými rodičmi pobrali na zaslúžené polročné prázdniny. Na športovom dopoludní okrem žiakov sa zúčastnili aj rodičia a rozprávali sme sa s Renátou Kirájovou. 2 starší synovia manželov Kirájovcov sú už školu povinní. Pri ich zápise do školy rozhodnutie manželov padlo na základnú školu v Belciach. Dnes však jeden z ich synov navštevuje základnú školu vo Svodine. Rodičia sa rozhodli pre zmenu školy kvôli prístupu pedagógov. Tak hlavným dôvodom bol prístup učiteľov k daným veciam alebo k daným situáciám a hlavne teda k nášmu synovi prístup. A zmenilo sa tu niečo, že ste ho prepísali do Svodína a je nejaká zmena aj ohľadom učenia, aj čo sa týka psychiky chlapca? Tak určite, odkedy navštevuje túto základnú školu, chodí sem oveľa s väčším elánom, bez stresu. Môžem povedať, že máme aj pozitívne výsledky v učení, takže áno, určite áno. Ja som spokojná, môžem len odporučiť. A ešte aké pozitíva by ste mohli vymenovať svodínskej školy? Pozitíva, no keď mám porovnať už len ten prístup, s ktorým som nebola spokojná, takže prístup učiteľov určite. Starší syn z rodiny Lovásovej základnú školu tiež navštevoval v Belciach. Náš rozhovor sme začali otázkou, čo ich vtedy presvedčilo, že si zvolili školu v Belciach. Vtedy tu vo Svodínskej škole bolo veľa rómskych detí. Preto sme sa rozhodli pre školu v Belciach. A takisto kvôli našej práci, pretože stará mama v Belciach mohla na syna prihliadať. Teraz sa rodina znovu rozhoduje o voľbe základnej školy, keďže menší syn bude školákom. A rozhodli ste sa pre základnú školu vo Svodíne. Ja som ho chcel zapísať do Beliec, lenže nastali zmeny a dohodli sme sa s manželkou, že vyskúšame túto školu. Netreba cestovať a odkedy odišli neporiadni Rómovia, okolnosti sú pokojné. A syn je šikovný, nemám obavy, že by mal problémy s učením, ale to sa aj tak uvidí. Riaditeľka školy Slavomíra Lacušková spolu s pedagogickým zborom netajili svoj úmysel, že zavolajú domov svodínskych žiakov, ktorí navštevujú základnú školu v Belciach. Podľa jej názoru škola poskytuje veľmi dobré podmienky pre kvalitné vyučovanie a žiaci sa môžu dostatočne pripraviť na ďalšie štúdium, či už na odborných stredných školách alebo gymnáziách. V tomto roku škola dokonca zosilnila aj vyučovanie cudzích jazykov. Anglický jazyk vyučuje kvalifikovaný pedagóg Mário Palík. Vo výučbe pomáha aj projekt v Orange, vďaka čomu Slovenská základná škola získala finančnú podporu. Áno. Nadácia Orange každý rok vyhlasuje výzvu Školy pre budúcnosť, kde sa jedná o nové vyučovacie metódy v rámci vyučovania na základných a stredných školách. Nám sa podarilo získať grant pre projekt s názvom Knižný klub, ktorý pozostáva naozaj z 3 častí. Prvou časťou bol nákup literatúry zjednodušeného čítania v anglickom jazyku v rôznych leveloch vlastne tej anglickej výslovnosti. Druhou časťou je nákup školských slovníkov z veľkej anglickej gramatiky plus zjednodušených tabuliek na gramatiku, slovesa, prídavné mená, vlastne všetko, s čím sa pracuje na vyučovaní. A treťou poslednou fázou bude dramatizácia rozprávky Snehulienka a 7 trpaslíkov, ktorú budú žiaci nacvičovať s vyučujúcim anglického jazyka počas krúžkovej činnosti. Vlastne bude to predstavenie, ktoré by malo trvať asi 30 minút a bude len čisto v anglickom jazyku. A ako to vnímajú deti? Tešia sa, či skôr naopak?
Deti sú trošku z toho vystrašené, pretože vzhľadom k tomu, že doteraz sa angličtina učila neodborne, len na základe toho, že sme vedeli po anglicky rozprávať, keďže tu máme teraz kvalifikovaného angličtinára, snažíme sa využiť jeho potenciál a ukázať im. Deti veľmi radi chodia na krúžok, máme 2 skupiny, deti, ktoré sú malé deti, ako 1. stupeň a 2. stupeň. Krúžková činnosť sa odvíja pravidelne, takže myslím si, že bude to pre nich znova niečo nové, niečo zaujímavé a čo je nové, tak na to sa deti tešia. A ešte na záver, že keďže dneska je zápis, koľko detí prihlásili rodičia zatiaľ? Tak zatiaľ sme tu mali 6 detí, pravdepodobne tam bude aj nejaký odklad školskej dochádzky. Očakávame, že sa nám prihlási toľko detí, koľko odíde, takže očakávame 6 a boli by sme radi, keby bolo viac. A čo ešte škola ponúka, ak by ste mohli trošku o tom? Môžem ponúknuť to, čo ponúkam každý rok. Je to jednak krúžková činnosť, robíme 8 rôznych záujmových útvarov, či sú to športové hry, krúžok šikovných rúk, pre malých, pre veľkých, anglický jazyk, mediálny krúžok, počítačový krúžok, čiže táto ponuka je naozaj široká. Venujeme sa environmentálnej výchove, sú to rôzne aktivity v rámci zelenej školy, kedy chodia deti na vychádzky, pracuje sa okolo školy, tiež sú to také zaujímavé aktivity. Čo môžeme ďalej ponúknuť? Veľmi príjemné rodinné prostredie, ktoré tu za tento polrok nastalo a od tohto sa odvíjajúci individuálny prístup učiteľov k žiakom. Samozrejme, nezabúdame na žiakov so špecifickými poruchami učenia, ktorých nijako neodsúvame. Venujeme sa im rovnako ako všetkým ostatným deťom, takže stačí len prísť, pozrieť, uvidieť a